Mnohé zdravotné ťažkosti začínajú v čreve. Narušená črevná mikroflóra, priepustnosť čreva a prítomnosť parazitov oslabuje imunitu, spôsobuje únavu, tráviace problémy, ktoré môžu viesť k vážnejším ochoreniam. Citlivosť na potraviny je často prvým signálom, že niečo nie je v poriadku. Zažili ste pocit plnosti po jedle, pálenia záhy, alebo tlak pod ľavým alebo pravým rebrom, grganie, pocit, že vám strava stojí v žalúdku a netrávi vám, následne bolesť hlavy, alebo hnačku, zápchu, alebo stolicu raz za 3 dni, teda nepravidelné vyprázdňovanie, pálivý pocit v žalúdku alebo v pankrease, pocit ťažoby, pri zlom trávení, studené ruky, nohy, konček nosa, dokonca búšiace srdce, bolesť kĺbov, ekzémy. Medzi najčastejšie alergény, ktoré prístroj Oberon systém Quantum viacerým klientom nameria ako problémovú potravinu, je aj bravčové a hovädzie mäso. Bravčové mäso často obsahuje parazity, ktoré nezabije ani tepelná úprava. Tieto prenikajú do organizmu a spôsobujú chronické problémy. Niektoré národy ako Židia, moslimovia a hinduisti ho z náboženských dôvodov nekonzumujú, ale nie je to len náboženské presvedčenie. Vedia viac ako my. Prasa a krava má veľmi vyvinutú citlivú nervovú sústavu. Táto myšlienka má hlboké korene v duchovných, filozofických aj vedeckých úvahách o jedle, vedomí a prepojení medzi ľuďmi a zvieratami. Neurologická realita. Obe tieto zvieratá sú vysoko inervované. Prasa aj krava majú komplexný nervový systém a vysokú úroveň vedomia, teda bolesti, strachu a stresu. Prasa je neurologicky podobné človeku. Má inteligenciu, sociálnu štruktúru a emócie. Kravy si vytvárajú vzťahy a majú schopnosť empatie a spomienok. A zvieratá na nás môžu prenášať stres. Počas stresu alebo smrti zviera produkuje hormóny ako adrenalín, kortizol a ďalšie a tieto hormóny môžu ovplyvniť kvalitu mäsa, napríklad zhoršením chuti alebo textúry. Niektoré teórie, ako aj alternatívne smery výživy tvrdia, že tieto energetické stopy alebo emocionálne zvyšky môžu mať psychický či energetický dopad na človeka, ktorý ich konzumuje. Ajurvéda tvrdí, že mäso zvierat zabitých v strachu zvyšuje tamas, teda temnotu, nečistotu a ťažobu mysle. Buddhizmus a jogínske učenia tvrdia, že strava ovplyvňuje vedomie a karmu, teda násilná smrť zvieraťa prenáša duševnú nepohodu na človeka. Židovská tradícia učí, že mäso zvieraťa ovplyvňuje duchovný stav človeka a preto sú prísne pravidlá rituálneho zabíjania. A čo hovorí psychosomatika a výživa? Niektorí výživoví odborníci hovoria, že chronický stres zvierat pred zabitím môže ovplyvniť biochemické zloženie mäsa a človek môže mať psychologickú alebo fyziologickú reakciu na takéto mäso a to sa môže prejaviť úzkosťou, depresiami, nepokojom a tráviacimi ťažkosťami. No a ako je to v islame? Zákaz konzumovať bravčové mäso je jasne uvedené v Koráne. Bravčové mäso je považované za harám, teda zakázané. Je na to náboženský príkaz, dôraz na rituálnu čistotu, niekedy aj historické a hygienické dôvody kvôli parazitom. V židovstve sa bravčové mäso zase považovalo za nekóšer, pretože prasa nemá rozdvojené kopyto a neprežúva, čím nespĺňa podmienky podľa Tóry. Konzumácia bravčového mäsa je zakázaná v rámci košrutu, teda židovských stravovacích návykov. Je symbolom nečistoty a v histórii sa stalo aj znakom identity, teda odmietanie bravčového sa rovnalo vernosti viere. Hinduizmus nepredpisuje zákaz bravčového mäsa ako taký, ale vegetariánstvo je ideálom u mnohých
hinduistov, najmä medzi bráhmami. Krava je pre nich posvätné zviera, nie prasa, ale odmietanie mäsa vo všeobecnosti platí v určitých kastách a smeroch. V horúcom podnebí, napríklad na Blízkom východe, sa bravčové mäso rýchlo kazí a ak nie je správne uskladnené, jeho požitím hrozí zvýšené riziko chorôb. Niektoré kultúry a náboženstva považujú bravčové mäso za nečisté a zakazujú jeho konzumáciu z náboženských, hygienických alebo kultúrnych dôvodov. Tento postoj má hlboké historické a symbolické korene. No a teraz si povieme niečo o purínoch. Puríny sú dusíkaté zlúčeniny, ktoré sa prirodzene nachádzajú v potravinách aj v tele. Chodia ku mne klienti, ktorých bolia kĺby alebo im kĺby puchnú. Po metabolizovaní sa puríny rozkladajú na kyselinu močovú. Ak je ich príliš veľa, ukladajú sa práve vo forme kryštálikov v kĺboch, čo spôsobuje napríklad dnu. A bravčové mäso má pomerne vysoký obsah purínov, podľa časti mäsa samozrejme a spôsobu prípravy. A kto by si teda mal dávať pozor? Ľudia s dnou, so zapálenými bolestivými kĺbmi, s vysokou kyselinou močovou v krvi alebo obličkovými problémami. U nich môže konzumácia väčšieho množstva bravčového mäsa zhoršovať príznaky, spôsobovať bolesť kĺbov, zápaly, obličkové kamene. No a čo môžeš urobiť? Obmedziť alebo vynechať hlavne vnútornosti z týchto zvierat, konzumovať tento typ mäsa len v malých množstvách veľmi sviatočne, piť veľa vody, to pomáha vylučovať kyselinu močovú, uprednostniť nízkopurínové bielkoviny. No a v podstate to bolo asi všetko. Zhrnutie o tom, prečo nás prístroj Oberon môže upozorniť na červené mäsá.